Áno. Ale tak si trtkáš so mnou? Nie, ja neodpozriem. A pozývam ťa do trojky teda. Hej! Ja mám svou ženu. To Ja môže chcem nekvať, zapíjať. tak má ženu, No nie tam už zapíjaš. ktorá chce môj kokot. Juráni, ty kokot najebaný! To? Ty! Mačko, daj mi Ostaň zapíjať! Neskús prepnúť. A Nesnej! dáme zapíjať. Moja žena, Nesnej, kokot no. more piči, Najebá. do zväzky. Pár je zapíjať! Keď mi ukladá sa, tak ti ukážem. Daj. Čo? Keď mi ukladá sa, tak ti ukážem. Rodiny, pocity, istoty, pevnosti. Ja mám ešte pod vankušom vodku kokoti, takže maj tam nezastaviť. To nič nemáš, vypili Ale sa. hruška je moja, tu som si kúpal Ty tam máš vlastnú. vodku. Ja som vlastne každý dokop by sme dali. Nie, prísam Bohu, ja som dal 10 €. Áno. A ja som si kupoval hrušku z vlastných kešov. Ale hrušku. A to mi vie Erik dosvedčiť. Áno, rozsvedčí. Ak to si mal, Juro, odložme tú hrušku, ja to robím. Ale to ja ju chcem. Večierku, áno, do polnoci, môžeme piť, koľko chceme. No poďme ešte kúpiť chlás. Chcem vyjebať Maťku Garajovu. Čo máš s tou Maťkou? Ja obidve aj Hoferovu, aj Garajovu. Ja chcem Wolfu, Daj sem tú hrušku. Ja chcem Mišku Wolfovu vyjebať. Erik, poďme do trojky. Daj na to. Ja to 10, do štvorky. Do štvrtky pôjdeme. Do peťky s Jurom. Garajovu vyjebeme aj Wolfovu. No tu by si mohol. Áno? Jura! Jula! Si zakútiť, najbajte malého detsko. Neprišiel už, Šimon, si neprišiel. Budeme jak To je prízrak. Idem na postielky. Každý Jurco na seba. Jurko, poď do postielky. Počkaj, ja idem fajčiť. Jem na fajte. Poď do postielky. Nejdeš ma hebať, zapni si. Poď, čo sa Juri, dá sa polka. Tak poď. Poď, lebo nebude. Idem. Ja sem tú hrušku, dajte sem, more, ja už na zajtra odložiť. Nebudeš piť moju hrušku! Ja ju chcem odložiť na zajtra. Ale ja som už odložil. Neboj sa, zostane. Ja som ju odložil, nemaj boja. vyjebeme ľudsku. A jebeme. Ja si chcem hodiť. A najskôr chcem fajčiť. Počuj, Idem prepnúť. čo ti dá povieš, nechom sa, paď, vyjebe sa dobre. Kaj? Poviem. Smoja zapnuté kľudne. Trolo, ani Erik, Čo? Čo je?